Spúšťam nahrávanie a môžeme vlastne začať. Dnes sa celý večer budeme rozprávať o projekte Skyway Capital. Celý čas to bude o doprave, konkrétne o inovatívnej doprave. Ten názov Skyway sa dá voľne preložiť aj ako nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Trošku k tej doprave na začiatok, tak myslím, že viacerí z vás mi dáte za pravdu, že tá doprava, ktorú v súčasnosti poznáme a aj dennodenne používame, tak už nestačí tejto dobe, pretože tá dopravná infraštruktúra je príliš prehustená. Celkovo hlavne to vidíme v tom automobilovom priemysle, kde máme dopravné zápchy na dennom poriadku už aj v takej malej krajine, ako sme my, Slovensko. A samozrejme, že sú krajiny, kde je situácia podstatne horšia. Týka sa to najmä azijského sveta, India, Čína a podobne. Čiže tým, že tých aut je strašne veľa na ceste, tak je problém stále väčší aj s parkovaním a aj celkovo s presúvaním sa po tých cestách, pretože tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. Na mnohých miestach nemôžu byť postavené ani diaľnice a preto je z roka na rok väčší problém. Či už sa bavíme o automobilovej doprave, autobusovej, železničnej a podobne. Práve kvôli tomu vlastne prišiel tento nový dopravný systém, ako to môžeme vidieť aj na tomto obrázku, pretože tým, že v podstate skoro všetká doprava sa realizuje po zemi, čiže na tej prvej úrovni, kde sa vlastne všetká aj tá doprava križuje na rôznych cestách, tak kvôli tomu je stále aj viacej nehôd. A ako som povedal, že tá doprava pomaličky, ale isto začína kolabovať. Jediné riešenie, ktoré nám zostáva na tejto zemi a ktoré ešte v podstate nebolo využité, je práve tá druhá úroveň, ako to môžete vidieť aj na tomto snímku. Čiže samozrejme, že bude to v rôznej výške nad zemou podľa reliefu krajiny. Niekde to môže byť len 5 metrov nad zemou, niekde aj 50 metrov nad zemou. Ale práve tento priestor je nevyužitý a tento priestor nám zabezpečí to, že sa celkovo odľahčí tá dopravná infraštruktúra a hlavne, že sa budeme pohybovať oveľa rýchlejšie, spoľahlivejšie, bezpečnejšie a taktiež lacnejšie. V dnešnej dobe, tým, že ešte aj sa blíži obrovská kríza v tom finančnom svete, tak práve tá cena je ten rozhodujúci faktor, ktorý rozhoduje či už v podnikaní, alebo aj pri realizácii rôznych projektov. Tým, že táto doprava bude najlacnejšia, tak určite sa musí presadiť vo svete, pretože nič iné nám nezostáva. V podstate toto je jediné riešenie pre budúce generácie, ak chcú tú dopravu využívať čo najefektívnejšie. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, tak budeme riešiť aj nákladnú dopravu, to je túto vpredu, potom mestskú dopravu, vysokorýchlostnú a aj turisticko-rekreačnú. K tomu sa ešte dostaneme. Čo je však dôležité povedať je to, že tento projekt získava stále väčšiu podporu a takisto stále sa zvyšuje záujem o tú Skyway technológiu. Je to už medzinárodný projekt, kde do tohto projektu sú zapojení ľudia už z vyše 200 krajín celého sveta. Taktiež aj už teraz je pripravených viacero adresných projektov na rôznych miestach na Zemi. A osobne si myslím, že v priebehu 10 až 15 rokov bude takmer v každej krajine postavená aspoň jedna takáto dráha.
nechajme sa prekvapiť, čas ukáže. A sám som zvedavý, ako sa to bude celé vyvíjať. Za každým dobrým projektom musí byť presne stanovená osoba, ktorá to vlastne celé vymyslela a ktorá vlastne má aj tú hlavnú zodpovednosť. V tomto našom projekte je to pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor tej strunovej technológie. On je veľmi významný človek v Rusku. Dá sa povedať, aj taký genius vo svojom obore. Napísal viacero publikácií a vedeckých prác. Takisto obdržal viacero významných ocenení a diplomov. A taktiež je držiteľom viacerých vynálezov a patentov. Najdôležitejšia vec, čo sa týka tohto projektu z jeho strany, je tá, že on túto skvelú myšlienku už realizuje, respektíve na nej pracuje 40 rokov. Tu je dôležité si uvedomiť, že to nie je niečo, čo prišlo len teraz pred pár rokmi, ako napríklad ten nový druh dopravy Hyperloop. Dá sa povedať, že je to konkurenčný projekt a veľa ľudí, hlavne tí, čo do toho nevidia, si stále myslia, že ten Hyperloop, tá vysokorýchlostná doprava sa presadí viac vo svete ako napríklad ten Skyway. Vedel by som dať k tomu veľa argumentov, prečo nie. Taktiež, ak vás bude zaujímať čokoľvek z tejto oblasti, tak potom na konci tohto webinára bude priestor pre otázky, tak kľudne potom sa môžete čokoľvek pýtať. No a práve to, že toto sa vyvíja už 40 rokov, tak všetky veci sú prepracované do najmenších detailov. Ja vám tu do chatu hodím aj jeden link na zaujímavý dokument. Volá sa to Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. A hlavne tých ľudí, ktorých zaujíma to technické riešenie a tá technologická stránka veci, tak odporúčam, aby si tento dokument stiahli a pozreli a tam je celá tá technológia dopodrobná rozoberaná. Ako pre laika sa to dosť ťažko číta, ale tí ľudia, čo majú vyštudované stavebné inžinierstvo, strojárstvo a podobné odbory, tak určite budú rozumieť danej problematike. Poďme ešte krátko aspoň k tej technologickej stránke, ale fakt len tak narýchlo. Čiže celé to je postavené na tej strunovej technológii. Konkrétne vo vnútri sú predpäté struny oceľové lána. Celé je to zaliaté betónom. Vďaka tomu betónu to zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice, čiže tá koľajnica je funkčná a použiteľná za každého počasia, takmer na každom mieste na Zemi, dokonca aj na Sibíri, pretože to odolá teplote od plus 70 až do minus 70 stupňov. Nevadí tomu ani narazu vzdorný vietor až do 250 km za hodinu. Taktiež odolá to voľne tsunami do 20 metrov a dokonca aj zemetraseniu o sile až 9. Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravy by skolabovali. Samozrejme, aj toto už pôjde len v núdzovom režime. Kľudne môže popraskať aj tá koľajnica znútra, alebo sa môžu aj ohnúť tie piliere, na ktorých to bude postavené. Ale dovezie to tých ľudí do najbližšej stanice a odtiaľ potom budú evakuovaní. Čiže toľko k tým výhodám. Tým, že tie struny sú predpäté, tak zvyšuje to nosnosť celej tej konštrukcie, ktorá vôbec nebude taká masívna, ako sú napríklad železničné mosty a viadukty, ale bude to veľmi jednoduchá, ľahká konštrukcia, ktorá sa aj veľmi rýchlo stavia. Taktiež tá koľajnica bude dokonale hladká a vďaka tomu sa budú dosahovať extrémne vysoké rýchlosti,
kde pri vysokorýchlostnej doprave je to až rýchlosť 500 km za hodinu, čo momentálne nedosahujú ani tie najrýchlejšie rýchlovlaky, či už v Japonsku alebo v Číne. Tiež veľmi špecifické je aj to, že je tam aj špeciálny systém proti vykoľajeniu, to je toto bočné koliesko, čiže tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako napríklad klasický vlak a podobne. Čo sa týka pohonu, na ten pohon bude používané motokoleso, tu je jeho prierez. To vymyslel a na to má aj patent pán Junický, s tým, že to motokoleso bude fungovať na podobnom princípe, ako je dynamo. Na ten rozbeh sa bude používať špeciálne eko palivo. A potom už vlastne, keď sa to dá do pohybu, tak tým točivým momentom si to bude samo vyrábať elektrickú energiu na pohon. Niečo na princípe ako dynamo. Tiež to, keď sa krúti, tak vlastne to vyrába ten elektrický prúd. Čiže bude to na podobnom systéme. Teraz už prichádzame k tej najpodstatnejšej stránke veci. A to je to, že Skyway spoločnosť má veľmi smelé plány, a to z jedného dôležitého dôvodu. Momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú celku. Každá jedna sa orientuje len na určitý ten segment v doprave. Či už sú to električky, autobusy, trolejbusy, železnice, letecká doprava, ja neviem, kamionová doprava, tak každá jedna je zameraná len na určitý smer. Avšak Skyway chce a ide riešiť komplexne dopravu. Cez tie 4 typy, ktoré som už spomínal, a to je mestská a medzimestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná a tá turisticko-rekreačná. Čo sa týka tej mestskej dopravy, bude to na také krátke vzdialenosti do 200 km, kde sa prepoja hlavne mesta, ktoré sú blízko seba, alebo bude prepojenie z letiska do centra mesta, z tých odľahlých častí veľkých miest do centra a podobne. Samozrejme, že bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, ktoré využívame. Čiže teraz to neznamená, že keď príde táto Skyway doprava, Skyway technológia, takže všetky ostatné dopravy zaniknú. Vôbec nie. Ide tu len o to, aby sa celkovo odľahčila dopravná infraštruktúra. Na druhej strane to neznamená, že do budúcna ľudia budú stále viacej jazdiť autami, ale je tu veľký predpoklad a veľká pravdepodobnosť, že za pár rokov bude stále viac a viac ľudí používať práve túto jedinečnú Skyway inovatívnu technológiu. Čo sa týka toho, veľmi dobre to dokladuje aj tento maličký obrázok, kde presne môžete vidieť, že je úplne jedno, aká situácia bude na ceste, či tam budú stovky alebo aj tisícky aut v dopravných zápchách, ale ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak pôjdu spoľahlivo, bezpečne, rýchlo a lacno z miesta A do miesta B. Čiže úplne bude jedno, čo sa bude diať na zemi, ale nebudú tu nejaké prekážky pre tú Skyway dopravu. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak tam tiež bude veľmi významná rýchlosť, až 120 km za hodinu, kde sa ten tovar a materiál veľmi rýchlo bude prepravovať, či už v rámci jednej krajiny, alebo aj z krajiny do krajiny, pretože či už sa bavíme o nákladnej doprave, alebo o vysokorýchlostnej, tak budú sa tieto dráhy stavať aj na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km. No a tým pádom sa prepoja
aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo som ešte nepovedal, a tiež je to veľmi významné a dá sa povedať aj taká konkurenčná výhoda oproti ostatným dopravným technológiám, je to, že táto doprava sa dá dokonca postaviť aj cez more. Samozrejme tam, kde je plitké dno a kde napríklad nemôžu sa postaviť prístavy, tak sa kľudne potiahne trať aj 10 až 15 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Sú už na to pripravené aj rôzne štúdie a určite k tomu neskôr budú aj adresné projekty, ktoré sa budú realizovať. Pretože momentálne niečo také neponúka žiaden dopravný systém, ktorý v súčasnosti je funkčný. Čo sa týka tých materiálov, respektíve tovarov, tak takmer všetko sa cez to bude dať prepravovať. Tuhé látky, sypke, kvapaliny, ja neviem, plyny, nebezpečný chemický tovar, dokonca aj celé palety a celé kontajnery. Skyway ide riešiť aj tú kontajnerovú dopravu, ktorá tiež má veľmi významné postavenie práve v tej nákladnej doprave. Takže ja verím, že sa raz dočkáme aj dráhy treba z Číny až do Európy a že ten tovar tu nebudeme mať za 2-3 mesiace, ako je to momentálne, keď sa tie kontajnery prevážajú na tých obrovských lodiach, kde fakt ten čas a doba dodania je veľmi dlhá. Ale ten tovar tu príde lacnejšie a hlavne podstatne rýchlejšie, možno za pár dní. A celkovo by to podporilo a pomohlo nielen priemyslu v tej danej krajine, respektíve krajinách, ale podporilo by to aj celkovo ekonomiky daných jednotlivých krajín. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak tam bude rýchlosť až 500 km za hodinu, čo som spomínal, a tým pádom tí ľudia sa budú veľmi rýchlo prepravovať aj na veľké vzdialenosti. Dokonca to bude porovnateľné aj s leteckou dopravou, keď sa bavíme o čase prepravy, pretože tu ľudia jednoducho prídu na tú stanicu, nasadnú do toho Unilotu, takto sa bude volať ten dopravný vysokorýchlostný prostriedok a potom vystúpia. Čiže rovnaký princíp ako sú vlaky, že sa nastúpi, je presne stanovený čas, kedy odchodu, respektíve tuto bude fungovať ešte aj trošku ináč, že podľa toho, kde to bude, na ktorých miestach, ako frekventované, tak aj veľmi často za sebou budú môcť chodiť tieto jednotlivé dopravné prostriedky. Ale čo je dôležité, že tí ľudia nebudú musieť čakať, ako je to napríklad na letiskách, lebo tam treba stále prísť aspoň 2 hodiny pred odletom, taktiež potom, keď človek čaká za batožinou, bežne ešte musí čakať aj pol hodinu, čiže ten čas prepravy sa o dosť predĺží, aj keď lietadla lietajú rýchlejšou rýchlosťou 800-900 km za hodinu. Ale ten čas prepravy bude veľmi porovnateľný s tou leteckou dopravou a tu už sa nebavíme o bezpečnosti, ktorá bude ešte rozobratá aj neskôr. Ešte vám do chatu dám dve zaujímavé videjka, pretože cez tento program Mirapolis nám videá nefungujú momentálne, ale po skončení tejto prezentácie každému odporúčam si pozrieť tieto dve videá, aby ste mali jasnú predstavu, ako presne bude vyzerať táto inovatívna doprava blízkej budúcnosti. Veľa ľudí si myslí, že bude treba 20-30 rokov, kým sa táto doprava postaví a presadí na trhu. Vôbec to však nie je pravda, pretože tieto veci už sú funkčné, tie testovacie trate a aj tie jednotlivé modely už sú zostrojené, takže je to otázka pár rokov, kým sa to všetko vybuduje. A ako som povedal,
možno tých 10-15 rokov bude trvať, kým to bude takmer po celom svete. Uvidíme, čas ukáže. Čo sa týka tej štvrtej dopravy, ktorú ide riešiť Skyway, tak to je turisticko-rekreačná doprava, kde tiež rýchlosť bude až 150 km za hodinu na tie krátke vzdialenosti do 200 km. A dokonca tieto unibajky sa budú dať používať aj ponad rieky, potoky, ponad jazero, aj v chránených územiach, pretože toto je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Čiže neznečisťuje životné prostredie. A to je tiež dosť významná výhoda voči všetkým ostatným dopravám, ktoré poznáme. Čo sa týka tejto turisticko-rekreačnej dopravy, tak bude mať širokospektrálne využitie napríklad v zoologických záhradách, v parkoch, na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, napríklad cez centrum alebo dookola veľkých miest a podobne. Aj firmy potom súkromne budú môcť využívať vo svojich komplexoch napríklad túto dopravu ľahkú. Tu už môžete vidieť snímok z Inotransu roku 2016. Táto medzinárodná výstava o doprave a dopravných systémov sa koná v Berlíne, v Nemecku, každé 2 roky. A práve na tejto výstave, v tom septembri roku 2016, sa Skyway najviac dostal do povedomia ľudí a aj významných osobností a rôznych delegácií z viacerých krajín sveta, ktoré tam boli. A toto bol prvý taký historický medzník vo firme, pretože tam všetci pochopili, že Skyway nie je len nejaká vízia, ale že už má pripravené skutočné veci. Ja som bol osobne na tejto výstave a tam som aj ja si uvedomil, že fakt tým, že sme si mohli vyskúšať sadnúť do týchto funkčných modelov, toto je ten unibike, na tú turisticko-rekreačnú dopravu. Toto je zase unibus na tú mestskú a medzimestskú dopravu. Tak tam všetci na vlastné oči pochopili, že táto technológia je pripravená a v blízkej budúcnosti sa bude postupne zavádzať do reálneho sveta. Ešte zo pár obrázkov. Spomeniem hlavne ten v strede, pretože tu som v rozhovore s veľmi významným človekom. Jeho meno je Rod Hook a je to bývalý minister dopravy Austrálie. Čiže má veľké skúsenosti práve z tejto oblasti dopravy a za jeho pôsobenia v politike realizoval viacero projektov cez viadukty, mosty a tak ďalej. A taktiež je veľmi obľúbený, veľmi príjemný pán, už po 70-ke, ale veľmi čiperný a práve on je veľkým nadšencom a podporovateľom tejto celej strunovej technológie Skyway. A aj vďaka nemu Austrália patrí medzi krajiny, kde by sa mali budovať prvé reálne dráhy. Myslím, že k tomu Inotransu stačí. Jediná posledná vec je tá, že aj tento rok v septembri roku 2018 bude opäť táto výstava. A každý, kto chce vidieť na vlastné oči, konkrétne tam už bude vystavený Unilot, ten dopravný prostriedok práve na tú vysokorýchlostnú dopravu. Takže každý, kto to chce vidieť a zažiť na vlastné oči, tak určite odporúčam sa zajsť pozrieť do toho Berlína. Letenky sú veľmi lacné, takže človek si môže spraviť aj výlet a popri tom uvidí fakt tú najnovšiu technológiu, ktorá už je tesne pred spustením. Ja určite chcem ísť znova.
do toho Berlína, takže všetci sú pozvaní. Tu je ďalšia významná udalosť, ktorá sa odohrala 1. júla minulého roku v lete. Konkrétne to bolo v Maríne Gorke, zhruba 70 km od hlavného mesta Minsk v Bielorusku, kde vlastne všetkým ľuďom, ktorí sa tam osobne zúčastnili, bola odprezentovaná táto výnimočná technológia priamo v prevádzke. Videli sme tam, ako vlastne boli spojaznené, či už sú to tieto unitraky na tú nákladnú dopravu, alebo tie unibusy na tú mestskú dopravu, alebo aj tie unibajky na tú vyhliadkovú, alebo inak povedané turisticko-rekreačnú dopravu. Dokonca na zemi tam bol aj 48-miestný unibus, ten dvojkabinkový, ktorý tiež sa bude certifikovať koncom tohto roka. A môžete tu vidieť aj obrázok znútra, kde dokonca bolo aj invalidný vozík. Čiže na tomto unibuse sa budú môcť prepravovať aj postihnutí ľudia. A tu tiež vidno, že tento celý projekt je prepracovaný do najmenších detailov. Čo je skvelé, samozrejme. Ešte zo pár obrázkov s tými najvýznamnejšími osobnostiami z firmy. Môžete vidieť, že som sa osobne stretol aj priamo s pánom Junickým, ktorý je vlastne tvorcom a zakladateľom celej tejto myšlienky. A túto fotku si veľmi cením. Škoda, že neovládam ruštinu. Skôr som už z tej mladšej generácie a my sme sa učili angličtinu. A práve verím, že ešte dostanem príležitosť sa s ním porozprávať a budem mať vtedy po boku osobu, ktorá bude ovládať dobré ruštinu, lebo rád sa si s ním porozprávam. Čo sa týka ďalších výhod a veľmi podstatných, tak taktiež momentálne neexistuje na svete žiadna dopravná technológia alebo nejaký dopravný systém, ktorý by využíval jednu koľajnicu, jednu dráhu z oboch strán. Tuto môžete vidieť, že Skyway bude používať závesný systém. Na tej koľajnici je ten dopravný prostriedok zavesený a návesný systém, to je ten zhora. Čiže na tú jednu koľajnicu sa dá nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch typov dopravy. Mestská, nákladná, vysokorýchlostná, turisticko-rekreačná. A naraz budú stále, respektíve nie, že budú stále, ale môžu byť z oboch strán. Samozrejme niekde na niektorých miestach bude možno len z jednej strany, ale na viacerých miestach určite sa bude využívať koľajnica z oboch strán, čo samozrejme šetrí aj náklady prevádzkové a podobne. Ako to môžete vidieť na tomto obrázku, tak tu vpredu na spodku zo spodu je tá mestská doprava, vzadu zase zo spodu je tá nákladná a z vrchu je vysokorýchlostná. Ale z vrchu kľudne môže byť aj napríklad kontajnerová doprava, ktorú tiež vlastne budú riešiť a bude sa to dať rôzne kombinovať. Samozrejme obojsmerne. Teraz už prechádzame pomaličky k tým jednotlivým projektom, ale ešte ďalšie dôležité fakty, a to konkrétne, ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, tak Skyway technológia sa dá dokonca postaviť aj na púšti. Toto zaujalo veľmi tie arabské krajiny. To sú tie krajiny GCC okolo Perského zálivu, konkrétne Bahrajn, Katar, Oman, Kuwait, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, týchto 6 krajín.
A práve tým, že oni tam majú veľmi nehostinné podmienky, extrémne horúčavy, na niektorých miestach až 50 stupňov, tak na veľa miestach nemôžu mať postavené ani asfaltové cesty, ani koľajnice, ani nejaké ďalšie dopravné systémy. A tým, že ten Skyway môže byť aj v rôznej výške nad zemou, tak budú vedieť využívať túto technológiu a postaviť to priamo aj na tej púšti. Dokonca nie je potrebné budovať ani tie inžinierske siete, pretože všetko je zabudované vo vnútri, priamo v tej koľajnici. Už je viacero adresných projektov pripravených práve v tých arabských krajinách a najviac práve v tých Spojených arabských emirátov. A aj pán Junický tento rok už dvakrát bol v tých emirátoch dohadovať veci. A Spojené arabské emiráty patria medzi krajiny, kde by sa mali začať budovať tieto dráhy ako prvé. Sú 4 krajiny, o ktorých sa hovorí najviac. A to je India, Indonézia, Spojené arabské emiráty a Austrália. Čiže z týchto 4 krajín by mal byť niekto prvý. Možno sa začne naraz aj v 2 krajinách, uvidíme. Podľa posledných informácií, čo sa hovorí, tak tá reálna výstavba by mala začať už tento rok, konkrétne niekedy okolo leta. Tak verím, že sa dočkáme a môžeme ísť ďalej. Tu je zase tiež veľmi zaujímavý snímok. Ak si odmyslíme tú estakádu, tú koľajnicu, tú konštrukciu, tak tá krajina zostáva úplne nedotknutá. Ako som už spomínal, Skyway technológia bude jediná, ktorá bude priateľská k životnému prostrediu. Čiže ho nebude nejako znečisťovať a zaťažovať. Práve preto sa bude dať budovať aj na tých chránených územiach, aj ponad rieky, ponad potoky a podobne. Konkrétne toto zaujalo veľmi Švajčiarov a Švajčiari chcú využiť túto Skyway technológiu na prepojenie lyžiarských stredísk v Alpách. Ako som spomínal, tých využití bude veľmi veľa a už teraz sú dohodnuté stovky projektov po celom svete, či už je to v USA, Filipíny, Brazília, Chile, Uruguay, to Švajčiarsko, o Turecku sa hovorí, Austrália, India, Indonézia, Rusko samozrejme a ďalšie krajiny. Mongolsko napríklad. Konkrétne napríklad v Mongolsku sa plánuje vybudovať nákladná trasa, kde sa bude prevážať litiová soľ. Oni tam majú veľké náleziska práve tejto litiovej soli, ktorá je veľmi cenná. A cez nákladnú dopravu Skyway chcú túto soľ prepravovať. Čo sa týka ďalšej zaujímavosti, je to, že tie jednotlivé stanice a prestupné miesta nebudú úplne identické a rovnaké v každej krajine, pretože budú prispôsobené jednotlivým kultúram a náboženstvám tých daných krajín, kde sa vlastne tieto trate budú stávať. Čiže aj tu vidno, že fakt je to premyslené a pripravené do najmenších detailov. Čo sa týka tých výhod, tak veľa som už spomenul. Tie výhody, respektíve aj dôsledky, sa dajú tak vymedziť do 2 hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme tým, že je to nová inovatívna vec, tak vzniknú nové odbory k tomu. Zamestná sa x ľudí, ktorí budú sa podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom pri prevádzke.
Samozrejme, zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu, čiže aj vlády krajín budú podporovať túto dopravu, lebo stále keď sa stavia niečo v krajine, tak vlastne pomáha to aj celkovej ekonomike. No a tiež veľmi významné, hlavne pre nás občanov, je to, že sa zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A možno viacerí si neuvedomujeme, ale získame aj veľmi drahocennú veličinu, a to je ten ušetrený čas, lebo ak sa budeme rýchlejšie presúvať napríklad do práce alebo aj na rôzne výlety, tak ten čas je veľmi významná veličina. Každý ju má rovnakú, ani tí najväčší bohači si nedokúpia ani len hodinu denne a nikto si nevie predĺžiť ten deň. Ale viacerí ľudia dochádzajú do práce aj 3 hodiny, keď sa bavíme o tom, že hodinu a pol tam a hodinu a pol naspäť. A ak by dokázali sa hoci len hodinu denne usporiť, že by sa rýchlejšie prepravili do tej práce, tak tú hodinu by mohli využiť na, či už na nejakú inú prácu, alebo na nejaké koničky, pre rodinu, prosto na čokoľvek. A to je veľmi dôležitý faktor. Čo sa týka tej ekológie, to tiež je veľmi podstatná záležitosť, pretože už sme si dosť zničili tú našu planétu. A keď tu chceme niečo nechať aj tým ďalším generáciám a nielen spustošenú zem, tak práve tie ekologické projekty budú mať stále väčšiu podporu. A aj preto, toto je tiež jedno z hľadisk, prečo ten Skyway má stále väčšiu podporu a je o ňo stále väčší záujem z viacerých krajín na svete. Jednak, ako som už spomínal, táto doprava nebude znečisťovať životné prostredie, nebudú tam žiadne výfukové plyny, ja neviem, nejaké zničené cesty cez posypové soli, cez mikročastice od opotrebovaných pneumatik a podobne. A tiež veľmi významná vlastnosť bude aj tá, že nejako nebudeme brániť alebo prekážať voľnej migrácii živočíchov. Čiže rôzne zvieratá sa budú popod tie dráhy môcť presúvať, pásť a podobne. Či už sú to, ja neviem, levy, tigre, zebry, jelene, samozrejme podľa toho, na ktorom území to bude, takisto nejako to nebude obmedzovať vtáctvo a ďalšie zvieratá. To je tiež dosť významný faktor, pretože ak sa stavajú diaľnice, tak práve tie zvieratá to veľmi obmedzuje a musia potom zmeniť ten revír, ktorý dovtedy používali. Dostávame sa k ďalšej podstatnej stránke a to je otázka bezpečnosti. Ako som povedal na začiatku, toto bude najbezpečnejšia doprava na svete. Doslova tu bude nulová nehodovosť. Pretože tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa to nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom. Všetky budú chodiť popod to, alebo tie lietadlá sú veľmi vysoko. Takže je vylúčená zrážka s iným dopravným prostriedkom. Taktiež nemôže to zraziť žiadneho chodca, tí tiež chodia len po zemi, a taktiež ani žiadne zviera. Čiže bolo to prepočítavané podľa rôznych ukazovateľov, že napríklad voči automobilovej doprave bude Skyway doprava až 10 000-krát bezpečnejšia. Možno len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A tým, že je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, tak to tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Dokonca tam budú aj špeciálne prvky proti teroristickým útokom. Práve aj v tejto dobe, čo žijeme, tiež stále sú častejšie tie teroristické útoky. Samozrejme, že aj táto doprava sa bude dať zničiť, ale určite nie tak jednoducho,
ako napríklad vykoľajiť vlak a podobné záležitosti. A práve jedným z dôležitých cieľov firmy a jedným z tých hlavných cieľov je začať znižovať nepríjemné štatistiky pri rôznych dopravných nešťastiach, pretože ročne na cestách zomrie až vyše 1,5 milióna ľudí a vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným katastrofám. A ak by sa ročne podarilo zachrániť čo len 100 tisíc ľudí napríklad z toho počtu, tak by to boli na začiatok veľmi pekné čísla. A ja verím, že čím viac tých dráh bude postavených po celom svete a čím viac ľudí začne využívať práve tento nový druh dopravy, tak tým sa podarí neskôr zachrániť stále viac a viac životov. Práve ten ľudský život je to najcennejšie, čo máme, a preto by sme si ho mali aj najviac vážiť a robiť všetko preto, aby vlastne sme hľadali takéto možnosti, ktoré vlastne tie ľudské životy budú ochraňovať do budúcna. Tu už sú potom tie jednotlivé adresné projekty. Sú tu vypísané rôzne výhody. Väčšinu som už spomínal, ale nepovedal som napríklad, že ten celý systém bude plne zautomatizovaný. To znamená, že všetko bude riadené počítačmi a satelitmi. Je tam vylúčená akákoľvek chyba ľudského faktora, čo je najčastejšie práve pri tých leteckých nešťastiach. No ale tuto všetko bude vlastne riešiť najnovšia technológia. Dokonca konkrétne tie rôzne dopravné prostriedky budú vybavené najnovšou technológiou cez rôzne senzory, radary. Bude tam samozrejme Wi-Fi, rôzne kamerové systémy, takže fakt tá najnovšia technológia, ktorá momentálne funguje na tejto zemi, boli tieto tak zemi povedať. Samozrejme minimálne náklady na prevádzku, pretože vo vnútri nebude sedieť žiaden šofer, čiže aj tam sa ušetrí. Nízke náklady na výstavbu a veľmi dôležitá vec, rýchla návratnosť investície. Toto zaujíma samozrejme investorov, čiže jednotlivé krajiny, ktoré to budú financovať, a je prepočítané podľa jednotlivých druhov, že tá návratnosť bude len 3 až 7 rokov, čo je veľmi krátka doba. Ak to porovnáme treba s, ja neviem, s metrom, so železnicami, s diaľnicami, tak tam sú návratnosti 15-20, niekedy až 30 rokov. Čiže aj preto viaceré krajiny si nemôžu dovoliť na niektorých miestach takúto dopravu, ktorá sa momentálne najviac používa, pretože je to pre nich drahé. Dokonca, čo je aj tá najnovšia inovatívna doprava, magnetické levitujúce vlaky, maglev, myslím, že jediný je v Číne postavený, tak tam kilometer stojí vyše 50 miliónov dolárov, kdežto tu Skyway kilometer takejto trate bude stať 1,5 až 3 milióny. Čiže je to skoro 20 až 30 násobne lacnejšie ako ten levitujúci vlak. A práve tie levitujúce vlaky sa nepresadili na tom trhu, hlavne z toho hľadiska, že tá cena tam bola veľmi, veľmi vysoká. A ako som spomínal už, tak cena v dnešnej ekonomike najviac rozhoduje. Čo sa týka konkrétneho projektu, tak napríklad v Abu Dhabi je pripravený projekt na líniové mestečko, čiže sa bavíme nielen o tej doprave, ale o tej celej infraštruktúre, ktorá s tým súvisí, dokonca aj ubytovanie. Momentálne tam majú takýto púštny ostrov, ktorý sa celý dá zazeleniať a vybuduje sa ten mestský dopravný systém. Všetko to bude poprepájané medzi sebou a takisto aj s pevninou, ako to môžete vidieť na tomto obrázku. Ak sa na to pozrieme trochu bližšie, tak tieto piliere budú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže tu sa bude aj bývať
bude to spojené s developerskými projektami a tí ľudia si tu budú platiť nájmy a odtiaľ sa budú veľmi ľahko prepravovať na pevninu. Čo sa týka vo vnútri stanice, bude to fungovať podobne ako v metre, čiže ani tam sa nebudú na tej istej úrovni tie jednotlivé dráhy križovať, čiže ani tam nehrozí žiadna nehoda, nejaká zrážka a podobne. Ale ak človek bude chcieť ísť na iný smer, tak eskalátorom sa vyviezie či už vyššie alebo nižšie o poschodie a pôjde vlastne na ten iný smer. Čo sa týka konkrétnych projektov napríklad v Rusku, tak všetky ruské veľké mesta už majú pripravené svoje projekty. Toto je konkrétne pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Čiže aj tu vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy, ktoré najviac používame. Metro, vlaky, autobusy a podobne. Tu je už predtým spomínaný práve Rod Hook. Dokonca v Austrálii bola už založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. On je aj vlastníkom veľkej stavebnej firmy pod názvom Rod Hook and Associates. A práve on tiež sa bude spolupodieľať priamo pri výstavbe. Čiže on je jednoznačne ten najdôležitejší človek z Austrálie. Má dokonca podpísanú aj zmluvu priamo s Junickým. No a to Bielorusko som už spomenul, ale nepovedal som, myslím, že tam vlastne už je vybudovaný, respektíve stále sa buduje ekotechnopark. Konkrétne jednotlivé testovacie trate. Momentálne sa dokončuje nákladná trasa, to je celkom tu naľavo na boku. V strede je kompletne funkčná, dokončená a už aj certifikovaná mestská trasa. A celkom na boku je vysokorýchlostná trasa, kde rýchlosť mala byť až 500 km za hodinu. A pôvodne bola tam plánovaná výstavba 22 km, ale podľa najnovších informácií, tak tú vysokorýchlostnú dopravu tam nebudú, tú testovaciu trať tam nebudú stavať, pretože sú tam rôzne problémy s pozemkom a podobne okolo toho. Ale je postavený 1,5 km. Tam samozrejme, že stále táto časť bude slúžiť na testovanie a ďalšie veci. Ale podľa najnovších informácií práve tú vysokorýchlostnú trasu budú stávať tú testovaciu, budú stávať v Emirátoch. To bol dohadovať pán Junický v tých Spojených arabských Emirátoch. A tá potom zároveň bude už po certifikácii bude slúžiť aj normálne v ostrej prevádzke. Čiže toto sú najaktuálnejšie informácie. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Čo sa týka toho ekotechnoparku, tak ten sa začal budovať koncom roka 2015. Najviac práce sa tam spravilo za posledné 2 roky. Tu ešte môžete vidieť snímky z leta minulého roka a toto bolo ešte skoro o rok skôr, kde vlastne sa dávali ešte len tie prvé nosné konštrukcie a ešte úplne sa len začínala tá výstavba tých testovacích tratí. Čo je dôležité, že momentálne firma už prechádza do tej certifikačnej fázy s tým, že veľmi dôležitý dokument získala 11. februára roku 2016, kde samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne po tých 39 rokoch uznalo túto Skyway technológiu za inovatívnu. Že to fakt na prvky až nejakej revolučnej či prelomovej dopravy. Čiže pán Junický sa dočkal uznania až po 39 rokoch. Neviem, kto z nás, čo sme tu momentálne
účastníci tohto webináru by bol ochotný sa niečomu venovať skoro 40 rokov a preskakať si veľa prekážok, výsmechu, rôznych odmietaní a až po takej dlhej dobe vlastne sa dostať uznania a posunúť celú tú myšlienku na úplne inú úroveň. Môžeme byť len všetci radi, že vlastne pán Junický mal toľko trpezlivosti a to najdôležitejšie, že to celé nezabalil, že sa nevzdal a stále vlastne veril, že sa to musí presadiť. A teraz už fakt tomu chýba už len posledný krok, pretože všetko je takmer pripravené a ako som povedal, tento rok sa začína už aj reálna výstavba. Samozrejme, spoločnosť bola aj ocertifikovaná podľa medzinárodných štandardov koncom maja minulého roku. A tie najdôležitejšie certifikáty, za ktorými sa čakalo od začiatku v podstate, tak získala firma 15. decembra minulého roku, čiže zhruba 3 mesiace dozadu. Tie certifikáty sú na 3 roky. Pre tie unibajky, unibusy a mestský koľajový systém. A práve tieto certifikáty boli tie kľúčové, aby sa potom mohla začať tá reálna výstavba. Teraz prichádzame k tej najdôležitejšej veci, prečo vlastne sme sa aj všetci tu stretli a prečo sa o tom celom bavíme, lebo jedna vec je využívať neskôr túto dopravu z pozície zákazníka, čiže sa povoziť na tom. K tomu taký maličký príklad, aby ste mali predstavu. Ja som pred vyše 2 týždňami bol v Nemecku, už sú to možno 3 týždne. Bol som v Nemecku v mestečku Wuppertal a tam niečo podobné už funguje. Dokonca túto dráhu závesnú tam majú vyše 100 rokov. Samozrejme je to úplne na inom princípe a výstavba bola veľmi drahá, aj preto sa nepresadila do ďalších miest a krajín. Ale chcel som tým len poukázať na to, že bol to veľmi zaujímavý pocit ísť ponad auta, ponad rieku a byť na tej druhej úrovni. A práve toto nám Skyway prináša, len s tými všetkými výhodami, ktoré sa absolútne nedajú porovnať so súčasnými dopravnými systémami. Dokonca ani s tým vo Wuppertale. To by som povedal len, že je nejaký taký predchodca Skywayu, ale tie výhody Skyway má bezkonkurenčné. No a aby som prešiel k tej najpodstatnejšej veci, čiže jedna stránka je, že budeme neskôr môcť byť zákazníci, samozrejme tam, kde budú postavené tieto dráhy, na viacerých miestach to možno budú brať ľudia aj na začiatku za nejakú atrakciu, ako som to bral aj ja v tom Wuppertale. Ale je tu aj druhá podstatná stránka veci, a to je tá, že máme všetci príležitosť finančne podporiť celý tento projekt, celú túto skvelú myšlienku a momentálne sa stať doslova spoluvlastníkmi alebo spolumajiteľmi tejto celej technológie. Čiže investuje sa priamo do holdingu a momentálne sa rozpredávajú balíčky podielov tejto spoločnosti. Konkrétne je to cez systém crowd investingu, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže je táto príležitosť ako jedna z mála ponúknutá širokej verejnosti a je na každom z nás, či vidí v tomto celom potenciál a chce sa finančne zapojiť a potom čerpať z toho výhody, pretože spoločnosť ako náhle začne zarábať, tak bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, všetkým svojim akcionárom. Dividendy sú vlastne podiel na zisku. Hovorí sa, že už prvé peniažky by mohli prísť o rok, ale ja radšej hovorím, že nebudem hlásať takéto veci, či už to bude o 2-3 roky,
určite to bude v dohľadnej dobe. Na začiatku menšie sumy a potom čím viacej tých tratí, čím viacej tých lístkov, čím viac tovaru sa bude prepravovať, tak tým väčšie zisky bude firma zarábať a tým väčšie dividendy potom bude vyplácať všetkým svojim investorom. Čiže tu je tá podstatná stránka veci. Registrácia do tohto projektu je zdarma. Určite oslovte všetkých ľudí, ktorí vás sem pozvali. Oni vám vedia dať konkrétne informácie ďalšie k tomu a hlavne vedia vás aj zaregistrovať do tohto skvelého projektu. No a ak máte nejaké otázky, tak o chvíľu už budeme v závere. Len ešte poďme na tie balíčky, aby ste vedeli tú podstatu, že koľko sa vlastne dá investovať. Ako som povedal, predávajú sa tie balíky podielov. Toto sú tie špecifické, kde dokonca aj rodičia môžu kúpiť tieto balíky svojim deťom, kde sú veľmi zaujímavé diskonty. Alebo je aj špecifický balíček 3x po 1000 dolárov, čiže investuje sa 3000 dolárov dokopy a daný investor získava 370 000 podielov. Do tohto projektu sa dá vstúpiť dvoma možnosťami. Buď jednorázová investícia, alebo cez splátkový program. Ja rozoberiem hlavne tie splátkové programy, pretože tie sú najviac používané na Slovensku. Je 5 základných splátkových programov, kde najnižšia investícia je od 25 dolárov mesačne, čo si môže dovoliť takmer každý. Dokonca máme v systéme aj ľudí, ktorí sú nezamestnaní, ale tento maličký balíček si splácajú. Druhá možnosť je 50 dolárov mesačne a potom už také zaujímavejšie sumy. 100 dolárov mesačne, 200 dolárov mesačne a 300 dolárov mesačne. Teraz je aj veľmi výhodný kurz euro voči doláru, čiže o to nás táto investícia vychádza menej. Ja rozoberem práve tento 200 dolárový balíček, pretože práve tento je najviac predávaný na Slovensku. Čo sa týka toho, platí sa každý mesiac 200 dolárov, ale je tu písaný aj bonus. Ako náhle chce investor získať aj tento bonus, tak na začiatku stačí urobiť dvojitú splátku a tým pádom, keď sa na začiatku zaplatí 400 dolárov a potom každý ďalší mesiac po 200, ale dá sa to vyplatiť aj celé naraz, samozrejme, tak ak celkovo je zaplatených tých 1800 dolárov, čo je celková investícia, tak investor na konci aj s tým bonusom za tú dvojitú splátku získava 189 000 podielov. Čo sa týka toho, je tu ešte uvedený ten diskont, inak povedané koeficient alebo zľava, tak pri tomto balíku to je číslo 105 pri tej dvojitej splátke. To vlastne vyjadruje, koľko tých podielov, čiže to sú opcie na budúce akcie, inak povedané zálohové akcie, ktoré neskôr, keď firma pôjde na burzu, budú verejne obchodovateľné, tak za ten každý investovaný dolár pri tomto balíku investor získa 105 tých podielov. Kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolára. Čiže ako keby sme si teraz za ten každý dolár kupovali hodnotu tých 105 dolárov v budúcnosti a samozrejme neskôr to môže byť aj viac. Podobne začínali spoločnosti ako sú Google, Facebook a tak ďalej. A momentálne niektoré sa predávajú v stovkách dolárov za akciu, niektoré aj 1000 dolárov, Google vyše 1000 dolárov. Taktiež na začiatku mali centové až dolárové hodnoty. Čiže toľko k tým balíčkom. Samozrejme, že sú aj vyššie balíky pre takých väčších investorov. Toto sú tiež splátkové, kde sa platí každý mesiac buď 500 dolárov, 1000 dolárov, 2500 a 5000 dolárov. No a potom sú aj tie jednorázové investície, kde sa dáva naraz 5000, 10000, 25000 alebo 50000 dolárov. Samozrejme, že platí, že čím vyššia investícia, tým vyšší ten diskont, tým vyššia tá zľava.
Čiže je na každom, koľko sa rozhodne investovať. Všetko je tu samozrejme na dobrovoľnej báze, ale je to právne všetko a legislatívne podchytené. Už prichádzame k tým garanciám a odkiaľ sú všetky tieto čísla, tak celé to duševné vlastníctvo, všetky patenty, celé to know-how, všetko, čo vlastne táto technológia v sebe zahŕňa, tak bolo na začiatku vyčíslené troma britskými spoločnosťami na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko podielov bolo vydaných a aj preto je každý podiel 1 dolár s nominálnou hodnotou. Ako náhle je splatený ten balíček celý, tak potom investor získava certifikát od tej spoločnosti EuroAsian Real Skyway Systems Holding, čiže investujeme konkrétne do holdingu a samozrejme, že daný investor je potom zaradený do registra všetkých akcionárov. Tento register nie je verejný, ten zoznam, je tam zabezpečená ochrana investora. Všetko je zmluvne podložené, na začiatku je klientská zmluva, ako náhle je tá investícia doplatená, tak sa na konci podpisuje, respektíve odklikuje kúpno-predajná zmluva, kde sú všetky záležitosti vymedzené. K tomu poviem ešte, že momentálne sme v 10. etape. Tento projekt je rozpracovaný na 15 etap. Všetci noví ľudia, čo ste na tomto webinári, ste prišli vo veľmi vhodný čas, pretože onedlho sa bude prechádzať do ďalšej, konkrétne do 11. etapy. Už bol oznámený presný termín a to je 11. apríla, čiže necelé 3 týždne. Samozrejme, keď sa prechádza do ďalšej etapy, tak sa znižujú tie koeficienty, tie diskonty. Väčšinou to býva pokles až o 20-30%. To znamená, že za rovnakú investíciu každý investor v tej 11. etape dostane zhruba o tých 20-30% menej podielov, ako keby ich kúpil hoci aj v posledný deň 10. etapy. Čiže určite vám odporúčam stihnúť urobiť čo i len jednu splátku ešte v tejto 10. etape, pretože potom už máte garantovaný a zafixovaný ten diskont, tú zľavu na tú celú dobu splácania vášho balíčka. Momentálne už je vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín celého sveta. Samozrejme stále na dennodennej báze pribúdajú noví. A čo je tiež dôležité povedať, že spoločnosť už má vyše milióna ľudí registrovaných a neskôr práve toto číslo bude dosť podstatné, lebo vo viacerých krajinách možno sa začnú aj spisovať petície, aby vlastne ľudia dostali túto dopravu aj do ich krajiny. Pretože nie v každej krajine sú politici naklonení tejto myšlienke. A je na nás, na ľuďoch, či to budeme chcieť presadiť, alebo sa na to budeme chodiť pozerať napríklad do vedľajšej krajiny. Tento projekt už podporujú rôzne významné osobnosti. V Indii je to konkrétne samotný Dalaj Lama. Jemu sa hlavne páči tá myšlienka líniových mestečiek. Môžete vidieť, že aj v ruke drží jeden z materiálov. Práve tých materiálov máme už viacero. No a takýchto líniových mestečiek má vzniknúť okolo 109 v tej Indii. A jedna z tých tratí by mala ísť aj popred sídlo Dalaj Lamu, kde žije v tom exíle. A práve tie líniové mestečka, alebo inak povedané smart cities, inteligentné mesta, nám budú ponúkať takéto krásne zábery, kde bude prevládať príroda, zeleň a kde nebudú asfaltové cesty a bude určite krajší, zdravší a hlavne taký čistejší život. A keď tu chceme niečo nechať pre ďalšie generácie, ako som už spomínal, tak radšej takéto pohľady, ako napríklad betonovú džungľu
na Manhattane v New Yorku, respektíve na iných miestach, kde prevláda betón, asfaltové cesty a tak ďalej. Poďme k poslednej podstatnej veci, a to je veľmi zaujímavá otázka, že kto z vás, čo momentálne ste prítomní, vlastní akcie niektorej z týchto spoločností, alebo aspoň pozná človeka, ktorý si zakúpil takéto akcie. Ale teraz ma nezajíma, či si ich kúpil teraz, ale úplne v tej prvej počiatočnej fáze, inak povedané startupovej fáze, ako je aj momentálne tento projekt Skyway, pretože vtedy si ten investor vie zabezpečiť tie akcie za najvýhodnejšiu cenu. Ako som spomínal, napríklad akcie Google sa predávajú už za vyše $1,000, ale tiež na začiatku sa dali kúpiť za necelý dolár. Čo sa týka toho Apple, tak tam boli traja zakladatelia na začiatku. Najznámejší je Steve Jobs a menej známy je Ron Wain. A ja veľmi rád používam tento príklad, pretože práve ten Ron Wain po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel len za $800. Keby si ten svoj podiel držal až doteraz, tak by to malo hodnotu okolo 55 miliard dolárov, čo sú obrovské čísla. No a asi to nebolo úplne najsprávnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj správne, aj nesprávne. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu a je len na vás, ako sa k tejto príležitosti postavíte. To je z mojej strany všetko. Teraz je priestor na otázky, takže čokoľvek vás bude zaujímať, tak môžete sa pýtať do chatu. Ja sa ešte pozriem, či tu už je nejaká otázka, aj keď som sa snažil dosť podrobne a vyčerpávajúco doslova odprezentovať celý tento výnimočný projekt. Ešte by som vám tu pridal na záver jedno zaujímavé video. Je to príhovor pána Junického. Je to v ruštine, ale je to so slovenskými titulkami, respektíve českými. Alebo slovenskými. Nie som si istý, ale sú aj české, aj slovenské, takže myslím, že rozumieme obom jazykom, takže je to úplne jedno. Tak tiež po prezentácii odporúčam si to pozrieť, lebo tam je v skratke vysvetlený celý tento projekt. Dobre, tak ja vám ďakujem za pozornosť. Dneska to bolo celkom dlhšie, ale o to viac informácií som vám dal. Verím, že užitočných. No a ak nie sú otázky, tak ja sa s vami všetkými lúčim a teším sa na budúcu stredu.